Každý človek po dovršení svojho aktívneho veku má právo si aj odpočinúť. A tak po 22 rokoch služby Košickej cirkvi chcem ti poďakovať, otec Vlado, za to, že si prijal na seba túto zodpovednosť popri mne a 22 rokov si ťahal túto brazdu. Áno, prišiel si z Prešovskej eparchie, aby si ako priateľ zostával mi po boku a naplňoval tie úlohy, ktoré bolo treba v časoch začiatkov, ale i budovania, i problémov, ťažkostí, radosti, túto eparchiu posúvať ďalej. Dnes ti chcem za to poďakovať spolu aj s bohoslovcami, ktorí ti boli zverení v tvojom vedení. A práve preto by som ťa chcel aj poprosiť, viac menej cez tvoje pôsobenie ako protosinkela v seminári bola svetená väčšina našich kňazov, ktorých bude treba ďalej viesť. Aj kňaz potrebuje svojho duchovného otca, tak ako aj veriaci vo farnosti. A tak chcem ti zveriť túto službu duchovného vedenia kňazov. Byť kňazom pre kňazov. Všímať si ich problémy, ťažkosti, radosti a vstupovať do ich života tak, aby aj oni súd vedomi si toho, že majú koho si aj na eparchiálnom úrade, ku komu sa budú môcť obrátiť i v celkom súkromnej záležitosti bez riešenia úradných vecí a s ním pohovoriť. Verím, že túto úlohu budeš naplňať ďalej a s radosťou a zároveň už aj, tak povedať, skúsenosťou tých šedín, ktoré nám pribudli za tých 22 rokov spoločného ťahania spoločnej brazdy. Nech ti Pán Boh do ďalších rokov žehná, dáva sily, aby si i túto novú zverenú úlohu vedel splňať tak, ako si naplňal teraz a tvoj nástupca bude povolaný k tomuto úradu na deň ustanovenia kňazstva vo Veľký štvrtok. Nech ťa Pán Boh žehná. Prosvietený vladyka Milan Chautúr, košický eparchiálny biskup. Pri príležitosti ukončenia služby v úrade protosinkela grécko-katolíckej eparchie Košice vám, úctyhodný otče Vladimír Tomko, ponechávam právo nosiť mitru a zlatý kríž so zdobami a používať titul Stavroforný mitrofor ako znak vďaky za vašu vernosť služby v Kristovej cirkvi a vzácny prínos k budovaniu našej eparchie. A 22-ročnú službu protosinkela. Vyprosujem vám požehnanie všemohúceho Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista, ochranu presvätej Bohorodičky i našich patrónov, svätých apoštolom rovných Cyrila a Metoda, učiteľov Slovanov. Dané v Košiciach 31. marca 2019. Preosvietený vladyka Milan, otec kancelár, bratia v kňazskej službe, ctihodní bohoslovci, ctihodné reholné sestry, bratia a sestry. Čas sa nedá zastaviť. Vstúpil som tohto roku do 41. roku svojej kňazskej služby. Keď to tak spätne pozriem, 15 rokov som pôsobil ako pastoračný kňaz. Boli to zastavenia Michalovce, Koromľa, Vernár, Poprad,
Ďačov. A 26 rokov som slúžil na biskupských úradoch. 4 roky v Prešove a 22 rokov v Košiciach. Sú to etapy môjho života, ktoré mi dali veľmi veľa. Chcem poďakovať Bohu za to, chcem poďakovať cirkvi, vám, vladyka, za tú dôveru. Vstupujem do tretieho takého svojho štádia života. Keď pred 22 rokmi som prišiel sem, bolo liturgické obdobie tesne po Veľkej noci, po Kristovom slávnom zmrtvých vstaní. Radosne sme spievali Kristus voskres a začali túto službu cirkvi, ktorá nám bola zverená, naplňať. Teraz je taktiež symbolické, že je liturgické obdobie, je Svätý pôst, ktorý človeka upomína aj ku kajúcnosti, aj smerom k tomu skriesenému Kristovi k večnosti. Po Bohu som vďačný vám, vladyka, za všetko to, čo sme spolu aj prežili, ale zvlášť za tú trpezlivosť a za všetko. Chcem poďakovať vám, veriaci, za všetky tie slúženia, oslavy Boha, či už liturgie, alebo iné liturgické modlitby. Aj za to spoločenstvo, ktoré sme tu tvorili tých 22 rokov. A chcem vás poprosiť, aby ste spolu s modlitbou zostali spojení so mnou a ja vám hovorím, že ja budem s vami. Nech to, čo by sa malo naplniť a završiť život človeka v blaženej večnosti, kiež by sa podarilo cez vaše modlitby, milí veriaci, a cez vaše požehnanie, vladyka Milan, za ktoré vám srdečne Pán Boh zaplat. Nech ťa Pán Boh žehná. A čo povedať na záver? Striedanie generácií prichádza aj v cirkvi a je to len zákonité, že tú generáciu, ktorá začínala čosi, musí nahradiť tá ďalšia generácia a my sa modlíme, aby tí, ktorí budú po nás prichádzať, vždy boli lepšími a lepšími a tak budovali cirkev k sláve Božej a k spáse ľudských duší.